Vítajte, milí diváci, tak teraz si niečo povieme o nízkonapäťovej trojfázovej elektrizačnej sieti alebo elektrizačnej sústave. Trojfázová elektrizačná sústava sa používa preto, že v tejto sústave, čiže L1, L2, L3 a PEN je nulovací, L1, L2, L3 sú fázy, je obsiahnuté točivé magnetické pole pre elektromotory, aj keď v dnešnej dobe mnoho strojov používa jednofázové napájanie. Pre tie väčšie výkony, ako sú výťahy, žeriavy a podobne, musí byť trojfázový pohon. A tam práve v týchto zapojeniach trojfázových je obsiahnuté to točivé magnetické pole. Tiež potom možno ďalej transformovať cez trojfázové transformátory. No a v trojfázovej sústave platí, že fázové napätie medzi nulovacím vodičom a ľubovoľnofázové 230 V medzi fázami združené rovná sa odmocnina z 3-krát fázové, čiže medzi fázami je 400 V.